Tak vážení priatelia, dovoľte, aby som predstavil jednoho horúceho kandidáta do Europarlament, pán Deme, vynikajúci chlapec, myslím si, že veľmi prospešný, ktorý bude naozaj riešiť záujmy všetkých ľudí Slovenska v Europarlamente. Ja si myslím, že jeho odhodlanosť a hlavne jeho šikovnosť a odbornosť bude naozaj prospechom všetkým ľuďom tu na Slovensku. A preto odporúčam pána Demeho, ktorý je pod číslom na kandidátke 6 a samozrejme na kandidátke strany Smer, ktorá je pod číslom 18. Pán splnomocnenec, veľmi pekne ti ďakujem za príležitosť a nesmierne si vážim tvoju podporu. Držím palce, nech sa vydarí. Ďakujem.